Hello, zase sme v meste a natáčame zaujímavé otázky. Čaute, ja som Jesse Splashman. Ja robím také otázky a chcem sa opýtať, že pri čom relaxujete? Čo je váš obľúbený zvyk, že proste niekto si zapne nejaký seriál alebo si prečíta knižku, že pri čom napríklad ty relaxuješ, že keď si doma alebo takto, že čo je taký tvoj relax najväčší? Pri make-upe. Pri make-upe? Pri hudbe. Dobre, krásna odpovede, akože ste odpovedali, ste ma potešili. A teraz ako bonus vlastne ja poteším vás, vám zarepujem. Niekto si dáva make-up, je to pre neho ten najlepší make-up, wake up, hovorím si wake up, keď chceš byť pekná dievka, musíš to vedieť, musíš to namalovať, potom si môžeme ísť zatancovať, niekto počúva hudbu, pozerajte sa na túto dievču, ona počúva hudbu celý deň, ona má pritom najväčší chill, hej, to je najväčší prínos jej, za tento celý deň, bolo keď sa namalovala, potom si pekne zatancovala, pekne sa ona spravila, dobre vyzerala ako bábika, ďakujem, že sa zapojila, úplnú radosť si mi vytvorila v mojom srdci a teraz to dávam, není sú to malé rymy ako štrky, sú to obrovské kusky z veršov a toto sú moje rapy a toto piesňou zdravíme každých mojich fansov, zdravíme všetkých mojich fans, môže byť? Ďakujem, že sa zapojili a my sa vidíme v ďalšom videu, čaute.